OK. Áno, takže ďakujeme všetkým, Julovi aj poslucháčom, všetkým za to, že sme tu. A nie že za to, že sme tu, ale za našu existenciu. Za tú sme povďační a nemyslí sa tým, že existencia v tomto telati, ale sa myslí existencia ako existencia našeho soul je čo? Našej duše. Našej duše. Hej. No a dnes je 299. stretnutie. Keď to videlíte 50, tak viete, že 6 rokov už sa na tom pracuje. A snažíme sa, zodpovední sme za úsilie, a nie za výsledok. Čas neexistuje, lebo v linearite majú ľudia časovú os. Do pondelka sa naučím toľkoto strán, do útorka do toľko, potom budem mať toto a potom idem na skúšku o dva dní potom. To je v linearite. V nelineárnom sa dá skákať sem a tam, lebo tam nie je postupnosť. Čiže z toho vyplýva, takisto netreba ísť postupne Hawkinsovi najprv prvú knihu, potom druhú, potom najprv jednu stranu, potom druhú stranu. Jak som hovoril, otvoríte hoci kde nejakú knihu a máte takúto nejakú napríklad, toto je november, december 2002 prednáška. Prečo to mám? Práve túto som čítal, ináč nečítam nič, doslova. Ale túto som začal čítať a čo som vám minule rozprával, tak to bolo z tejto knihy, to bolo z novembra 2002. Nikdy som nevšimol, to akože v úvodzovkách, pretože to mohlo byť aj január, to mohol byť hoci ktorý. Hawkins tu píše, stačí vám to, čo sme dnes povedali, vám stačí, aby ste boli osvietení. Netreba hľadať nejaké secrets, tajnosti u nejakých iných ľudí, iných hlavne entít, ktoré budú z druhej strany, z neviditeľného vám predpovedať, čo máte robiť a čo máte jesť a tak ďalej. Bo Hawkins hovorí, že tí ľudia, ktorí sú na volajme to druhá strana, hej, tí, ktorí sú na druhej strane, ak sú na vysokej úrovni, tí nemajú vôbec potrebu niekoho ovládať, takže by vôbec no viete to povedať, nelovali, neviem sa vymotať. No kto nám to povie? Nečenelingovali. Takže vôbec by nečenelingovali, lebo sa do tejto sféry vôbec Čiže ak vieme, že je nejaký channeling, tak vieme, že to je z nižších úrovní. Lebo tí na vysokej vôbec nemajú potrebu niečo channelingovať. Hovorí Hawkins, hej. Takže niečo chcem pustiť, ale najprv si povieme to, čo bolo minule. Čo sme napísali teraz tento týždeň, bolo, to musím ísť sem, do drafts. Nie je to draft, je to v archíve. Je to my sme priestor, z ktorého vzýšlo slovo mačka. Áno, to slovo mačka. A keďže nám to Milan pomáha, že čo to je, tak Milan napísal odozvu, ďakujeme, kde napísal: Dobré ráno, Julo. Milan, ďakujem za duchovní pomôcku k opakování. Doma máme kočku, tak je milé si opakovať tú vietu. Milan opět děkuje za celé 298. online setkání věnované uvedomování si a hlavně rady, jak na to. Z lásky plnosti Milan. Ďakujeme. Takže s tou mačkou, ináč je to Hawkinsov príklad,
tá veta je presne z prednášky, teda tá veta je dlhšia, hej, ale Julo sa snaží to z toho zobrať. Čiže my sme ten priestor, z ktorého vzniklo slovo mačka. Teda, čo je to meditovanie? Meditovanie je, pre každého to znamená niečo iné, hej? Ale je to sledovanie, dávanie pozor, ako naskakujú myšlienky a naše chcenie sa s tým nechceť motať. Čiže zanechávať motanie sa v tom, čo naskakuje. To je meditácia. Hej? A pri tej meditácii nám postupne naskočí, lebo jak zanechávate tie myšlienky, tak vám začne naskakovať to trknutie, že vy nie ste tými myšlienkami, lebo ich pozeráte sa na nejako, ako sa valia a začnete si uvedomovať, že vy ste to uvedomovanie, ktoré chytá tie naskakujúce myšlienky. Že my sme ten priestor, ktorý chytá tie myšlienky. My sme to, čo umožňuje tomu uvedomovaniu si uvedomovať. My sme ten priestor. Čiže zaostríte sa na to, ako vchádzajú myšlienky a idete do toho, že prečo ich chytám. Čo umožňuje to, že sa tie myšlienky chytajú. Musím mať zavreté oči, lebo bez neviem, kúkam sa na ľudí a potom neviem tieto veci hovoriť. OK. Čiže my sme potom ten priestor, z ktorého tá mačka, z ktorého vychádzajú tie slova, napríklad mačka. A ten priestor, ktorý sme my, to, čo drží ten priestor, je nepopísaný, je čistý, je blank po anglicky. Keby bol zahltený, tak tam nevidíme, nepočujeme ďalšie slovo. Čiže ten priestor je tichý. Vedomie, nie tichý, je nepopísaný. Blank, je tichý takisto, ale idem presne, čo hovorí Hawkins. Vedomie je nepopísané. A oproti nemu, ako v každej meditácii, alebo v tej kontemplácii, čiže v sústavnom uvedomovaní si, mali sme na to nejaké slovíčko, duchovnom uvedomovaní si, sledujete a ani už nesledujete tie myšlienky, ale idete do seba, hovoríte si, ja som ten priestor, ktorý existuje. Že čo existuje predtým, než naskočí tá myšlienka? No musí tam byť nejaké uvedomovanie si toho. Čiže shines forth, to nepreložím. Preložím, ale neviem dobre preložiť. To, čo je podkladom toho, je to, čo nám dáva pocit skutočnosti. To, čo prekvitá v pozadí, je pozadím toho celého, to ticho, je to, čo nám dáva pocit skutočnosti. A ľudia akceptujú, prijímajú ten pocit tej skutočnosti svojho zážitkovania ako samozrejmosť. Spýtate sa niekoho, prečo ja zážitkujem toto, ja zakúšam toto, a tak ďalej, hej, na dovolenke a tak ďalej, že niekto mu vynadá, že prečo by sme mali my
zakúšať, zážitkovať to, čo zážitkujeme, ako skutočnosť. Čiže my ideme po tom, čo je zdrojom toho zážitkovania, čo umožňuje zážitkovanie. Zdrojom je stanoviskovitosť, takisto je to uvedomovanie si za tým. Čiže vďaka tomu uvedomovaniu môžeš mať ty tie tvoje zážitkárstva, ktoré potom na mňa uplatňuješ, aký som ja blbý, alebo aký som ja taký a onaký, ak som to mal ináč spraviť, ako mal ten politik ináč spraviť a tam ten politik ináč spraviť. Čiže je to v nás. Je to uvedomovanie si tých myšlienok. Čiže ako meditujem a hneď sa na to pozrite, že myšlienky schádzajú, ale oproti čomu schádzajú? Čo umožňuje, že ich vlastne počúvam, že ich zachytávam? Je toto uvedomovanie si. A každý z nás to uvedomovanie, všetky úrovne od nuly, to berú za samozrejmosť. Však nie je to jasné, že toto je pravda, že to je tak, že to je onak, že prší, že to je zle a podobne. Či to uvedomovanie si každý ho má, ale si neuvedomujú, že si uvedomujú. Čiže my, že my ideme po tom, čo je samozrejmé a hľadáme to, čo vlastne je v nás. My hľadáme to uvedomovanie si, my sa chceme s tým stotožniť, čo je stále v nás. Ale sa to zakrylo našimi stanoviskami, neviem to povedať, a našimi chcencami vidieť, mať, robiť svet ináč, akým je. A tie naše chcence, tie naše túžby, chcence, túžba není dobré. Chcence, túžba je tiež dobré, ale túžba je také, že túžim po niečom. Chcenec je také, že posun tú sol, prečo si ju nedala doľava, ale doprava. Hej? Prečo sú v reštaurácii, nemajú vidličku takú a onakú, alebo aké sú krivé, aké sú proste, to sú chcence. Hej? Každý náš chcenec. A každý náš chcenec potom zakrýva radosť zo života. Lebo neotáčame sa, nesústredíme, jak to povedať? We don't focus on, nezaostrujeme sa na našu podstatu, čo sme, ale slúžime egu, aby sa vrtalo v tom, čo stanoviskovitosti ponúkajú. Lebo z tohoto ego žije. A my sme už tak na takej úrovni, že si uvedomujeme, že to uvedomovanie je stále s nami a my ho vlastne bereme za samozrejmosť a teraz ho už bereme, že áno, uvedomujem si, že hľadám to uvedomovanie, ktoré je stále so mnou. To je také jednoduché. A tá druhá časť je, že to sme napísali, všetko prichádza do jestvovania ako verný prejav svojej podstaty. Everything comes into being. Všetko prichádza, čiže máte dve strany môžete robiť, ako sme povedali. Všetko prichádza do jestvovania, lebo to sa dá rozumieť. Keby to ináč mohlo byť, tak by to bolo ináč. Keby ten politik mohol, keby tú bombu mohli nepustiť alebo pustiť, tak by ju boli v tom okamihu pustili. V tom. 3 sekundy neskôr už je neskoro. Už jak Hawkins povedal, stisnete kohútik, zabijete ho a potom vám príde na nižšej úrovni, že to som nemal robiť. Že?
Čiže všetko v tom okamihu, ako to prichádza, je tak, ako to má byť a nemôže to byť ináč. Psíkovi som dal celý natešený. To je radosť zo života. On nemá stanoviska. Čiže uvedomujeme si to, čo prekvitá, neprekvitá, lebo neprekvitá. Prečo to neprekvitá každému? To, čo je, neviem, niekedy vymyslím lepšie slovo, čo je to shines forth. To, čo je tým podkladom toho všetkého, je to, čo nám dáva ten pocit tej skutočnosti. Čiže ľudia, aj my teda zabúdame, že vlastne to, čo hľadáme, je to, čo je samozrejme v nás, lebo samozrejme som vedomý, si uvedomujem veci. A to hľadáme. A už sme to našli, len nám teraz musí trknúť, že to je to uvedomovanie. To je to večné ja. A večné ja pre katolíkov nesedí, tak je tam potom lepšie slovíčko duša, ako hovorí Hawkins. Duša pre katolíkov je viac priateľná o tom hovoriť, ako večné ja. Z ich hľadiska, že potom duše sú, večné ja vieme, že je jedno vschádzané a duše sú také, že diskrétne, diskrétne, ale nie, aby sa to nerobilo akože diskrétne. Nie analógové. Proste opak analógového, hej. Hej. Takže, ako sa tam dostať? Sedíme? Chodíte po ulici, umývate riady, škrabete zemiaky, hej, nosíte zem v kyblikoch z pivnice, ktorú vám prehlbujú a pozeráte, sledujete, ak to naskakuje. A hovoríte si, že pod tou všetkou myšlienkovitosťou je ticho. Pod tou myšlienkovitosťou, pod tou pocitovosťou. Ja mám pocit taký a onaký. A tie si ľudia chcú pestovať. Ja mám pocit, že si ma urazil. Zle si sa na mňa pozrel a preto ťa musím zabiť. Príklad z tohoto týždňa, keď nejaký povedal, že na ňo sa tá slečna škaredo pozrela. To boli traja. Škaredo sa na nich pozrela. A preto si zaslúži. Zaslúži si to? Ako vieme, že si to nezaslúži? To nemôžete nahlas povedať. Ale ako vieme, aká karma je tej tety a aká karma je tých? Hawkins hovorí, možno práve to majú robiť. Oni sa majú navzájom alebo druhých zabíjať. Pretože oni v predošlých životoch to isté spravili. A došiel teraz práve čas na to, aby sa to vykľulo. To by som mal niekde. Pozriem sa. Hľadám. Toľko tých okien mám otvorených, že to není možné. OK, toto dám preč. Toto dám nabok. Áno, kde hovorí hľadám. OK, prečítam to. Posudzovanie, či posudzujeme, či to má pravdu, či nemajú, ak si to dovoluje, tak posudzovanie je jednoducho nesprávny nástroj na meranie ľudského života. A prečo?
pretože ľudský život schádza z nesmiernej zložitosti. Je to práve vývoj vedomia a všetky jeho karmické prejavy počas všetkých čias, aby sa dostavil tento kúsok prachu práve tuhľa v tomto okamihu do tejto pozície. A čo sa dá na to povedať? Takže vidíte, že všetko je výsledok vývoja všetkého, čo kedy existovalo v priebehu všetkých čias od počiatku vekov. Toto je ináč apríl 2. z 3. Ja to tak skáčem kaďak, november. Stále toto isté. Pamätáte sa, o tom kúsku prachu sme hovorili niekedy v januári, alebo vlastne nič nového. Aby tu bol tento kúsok prachu, musí tu byť tento vzduch, musí tu byť práve tento barometrický tlak, musí tu byť táto miestnosť, musí tu byť Sedona, musí tu byť Arizona musí byť v krajine a to všetko musí byť na Zemeguli, to všetko musí byť v slnečnej sústave, motajúce sa vo vesmíre, aby táto Zemeguľa bola práve tu teraz, aby tu bolo svetlo práve tam, kde je a slnko tam, kde je atmosférický tlak. Nekonečné množstvo vecí sa muselo počas všetkých čas podnes vyvinúť, aby došlo k tomuto konkrétnemu okamihu. Ďakujeme. Takže posudzovať ten kúščik prachu sa zdá byť jaksi nevhodné. Však nevieme, akú karmu, a kvôli tomu to teraz pýtam, to bola preambula, akú karmu majú ľudia na Blízkom východe napríklad. Alebo akú karmu majú kultúrni obohacovači, tí inžinieri a lekári, ktorých označili na začiatku, že to sú tí, čo tam chodia na dočasnú návštevu. Nevieme. Možno by to mali robiť, však, hovorí Hawkins. Toto v knižke ináč není. Toto je vybraté odtiaľ, cenzurované. Len si predstavte, čo si tí ľudia sami sebe spôsobili počas mnohých predošlých epizód životov, však. Možno práve teraz nadišiel čas, aby naskočili do vzájomného zabíjania. A to pritom 70-ka nie je úplným spodkom mapy. Takže nevieme, že či to je správne alebo nesprávne. Pretože sa to nedá vedieť. My tam nechceme ísť tým smerom, ak chceme mať pokoj. Lebo keď chcete mať pokoj, nemôžete to posudzovať, lebo to posudzujete podľa svojho a milión vecí na svete nie je podľa vás. Čiže alebo ich môžete meniť v tom svete a chodiť na demonštrácie a tak ďalej, ale vyhráte jednu demonštráciu, bude druhá, bude tretia. To je nekonečnosť chcencov. Preto sa nedajú uspokojiť. Keď máte teraz nejakého politika, ktorý v Kanade alebo v USA chcú zaviesť komunizmus, hej, otvorene, hej, rozprávajú o tom, nenazývajú to tak, ale hovoria to pre dobro ľudí a konfiškovať bohatým. Tak neviem, čo som chcel povedať. Neviem, čo som chcel povedať. Ale čo ma napadlo medzi tým, jak som to hovoril, je, že Hawkins hovorí, že tá skazelosť tých ľudí považuje za to, keď nahovárajú iných a otáčajú im pravdu. To znamená, že ten politik vám povie, socializmus je výborný, lebo a vyrobí toľko ľudí na jeho stranu, toľko voličov, že vlastne ich volia. Lebo ľudia volia tých, ľudia ich zvolia a potom ešte k tomu prihodíte to klamanie k tomu. Takže niekto ich musel voliť, možno nie všetci, akože jasne. Lebo teraz v Amerike to nie je Hawkins, chce ten prezident, čo tam je, uviesť nejaký zákon, kde bude musieť byť sa preukázať fotkou a adresou a tak ďalej, že kde bývate, lebo doteraz je tak, že netreba vôbec nič. Proste hoci kto príde a povie, že verte mi a je to vybavené. Hej. Pôjdete do baru, tam musíte ukázať totožnosť, identifikáciu, ale voliť to je úplne jedno. Hej.
a zase sa mi roztrhol. Toľko vecí chcem povedať, že ani neviem, čo mám skôr hovoriť. Takže pod tou myšlienkovitosťou hovoríme. Sledujeme tie myšlienky a všímame si, že pod tou myšlienkovitosťou je nekonečné ticho. Je ten priestor, je to to, čo je blank. Je čisté. Je to pod tou myšlienkovitosťou. Je to pod tou politizáciou všetkého tohoto, o čom sme povedali, že politici to a ono. Pod tou, čo je forma, sa nachádza neforma. A to je to, čo sme vlastne, čo voláme, že som to ja. Je to večné ja. Je to tá duša, aby sa to lepšie rozumelo. A nestotožňujeme sa s telom. Ako sme si to povedali? Keď idete mimo tela, je vám to jasné, ale pre nás už vám vyťahol niekto zub niekedy, no tak ste vy minus jeden zub. Ale stále hovoríte, že som to ja. Aj bez zuba. Hawkins hovorí, no ale keď vám amputujú z cukrovka alebo niečo, šlapli ste na nejaké niečo, vybuchlo, amputujú vám nohu, stále budete hovoriť, že ja som hladný. Amputujú vám ruku, hovorí, ukusnú vám ucho, jak ten boxerista tam. Stále si hovoríte, že to som ja. Čiže Hawkins hovorí, že môžete si uvedomiť, vidíte, že keď vám berú časti vášho tela, ladvinu, obličku jednu, alebo stále ste to vy. A bol taký film, kde hovorí, že dali len vlastne mozog do skúmavky, keď to voláme skúmanka, do nejakej banky a stále tá osoba, je to stále ja. Čiže my nie sme to telo, my sme to uvedomovanie si. Neforma, ktorá je to večné ja, kde si hovoríte, že to som ja. Vy si nehovoríte, že ja som tie myšlienky. Hoci ľudia to nakúpia, povedia ja som myšlienka. Čiže pri meditácii dávame pozor, ako to vschádza, to uvedomovanie si a pozeráme sa na to, že čo to chytá. Je to tiché pozadie a vlastne s tými myšlienkami nemáme nič. A musíme to naozaj vidieť z toho pohľadu, takže zanechávame myšlienky. Ale naozaj. A teraz sa dostanem k tomu, jak Julo má ten problém s tým zadkom, kde teraz sa mi to začalo, môžem sedieť, sa mi to začalo hojiť, kde som si to stále zanechávam, ale stále som to nezanechával naozaj. Vždy to bolo také, že čo keby sa spravila táto operácia, čo keby toto, čo keby tamto. Až jak sme povedali minule, na tom Hawkinsovom príklade, že osoba zanecháva a stále sa mu to nedarí, tak potom povie, no tak sa už na to zanechávanie vykašlem. Už to nechcem. A v tom momente sa vám to tak otvorí, že vlastne môžem žiť aj s tým a nemusím sa stále naparovať, driapať aby to bolo ináč. Lebo vaše okolie každý, aby to bolo ináč. Hej? Vám povedia známi, to sa nedá tak žiť. To je proste strašné. A vy si poviete v tom okamihu, že nie. Zanechávam to, ale naozaj. Čiže
nevšímam si tú bolesť a tá bolesť prestane. Berem to tak, že toto je teraz nové teraz. Predstavte si, že ste sa narodili s tým a neviete ináč. Neviete si predstaviť, čo je farebná pozeranie sa, keď ste farboslepí. Proste je to tak, ako to je. A v tom momente mi to tak začalo, a ešte som si začal tie homeopatické a ayurvedické, ale ten moment toho zlomu bol v tom, keď som si povedal, že ja sa tu snažím zanechávať, ale vlastne nezanechávam, lebo stále pracujem na tom zanechávaní. To hovorím preto, že to je návod pre druhých, že treba zanechávať a vykašľať sa na to zanechávanie. Vykašľať sa na všetko, že proste je to tak, ako to je. A ten deň som tú sekundu, moment, toto podstate, že spadne z vás, že a čo bude? Čo bude? No nebude. Bude, nebude, čo? No a čo? Asi tak, hej? Na túto tému zaujímavo, a práve akože to malo tak byť, je, že jedna teta, ktorá sa na nás usmieva, takže môžem povedať, že je to teta Karla, lebo každý máme niečo, hej, nám napísala. Milý Julo, Františku a všichni studenti, takže to počúvajte, to je adresované na vás. Takisto. Karla sdílí jedno trknutí, protože cítí silný pokyn, aby to udělala. A říká si, že to může třeba inspirovat ostatní, kdo řeší zdravotní věci. Možno v skupine všetci sú zdraví. Sestavilo sa to celé až dnes a tak nešla odezva poslať dřív. Ďakujeme, že sa to máš odvahu a poslať to. A na zdieľanie. Hej. Karla má léta potíže s trávením, řeší to všemožnými spôsoby na duchovní úrovni denne podle doktora Hawkinse, ale občas i jinými spôsoby. Jako jsou konstelace a pomoc léčitelů na fyzické úrovni alternatívnymi metodami. Před 2 lety si doktorka západní medicíny předepsala antibiotika na bakterii v žaludku. Karla to hodně řešila, protože sice měla strach, co všechno může ta bakteria způsobit, ale současně antibiotika brát nechtěla kvůli vedlejším účinkům, takže tedy strach. Nakonec je nebrala a pokračovala v alternatívnym léčení. Potom sa vyjadrime. Po 2 letech letos v červnu jí byly opět předepsána antibiotika. Stejná situace. V zátvorke zase to červené auto. Hawkinsovské, že? Bylo jasné, že lekce není hotová. Karla měla strach, denne odevzdávala a prosila o vedení v této věci. Byla by ráda, dostala jasný pokyn, zda si prášky vzít nebo ne, ale to se samozřejmě nestalo. Postupně ale přicházela pomoc. Nejprve se na konstelacích ukázalo, že dokud bude mít Karla strach, jak z bakterie, tak z antibiotik, tam by som ešte dodal, a takisto z celej tej situácie, z tých, čo je v žalúdku, to čo sa mne stalo, bakterie si bude pekne v žalúdku lebediť. Pokud nebude mít strach, léčba ani asi jedno, jaká zabere. Pak Karla ešte v konstelácii odevzdala túto zdravotní vec 2 předkům, od ktorých to dle konstelace z lásky převzala. Pořád ale Karla nevěděla, co konkrétně má dělat. Denně dál odevzdávala a prosila o vedení. Pak jí jeden lékař řekl, ať antibiotika nebere, a za týden druhá lékařka do ní vartovala, ať je bere. Byla ta ukázková vědkyně úrovně 400. Stavící pouze na 100 000 a důkazek, takže vůbec nic pro Karlu. Ale Karle přišlo,
že jej táto lékařka byla poslána v odpověď na její prosby o pomoc jako další příležitost, jak touto lekci projít, jakkoliv s doktorkou nesouhlasí. Objevilo se zatím nejasné poznání, že o ty prášky vůbec nejde, že jde o to uvědomit si, co opravdu jsem. Áno, tedy vědomí, které se projevuje v tomto těle, tedy posunout se na vyšší úroveň, zvýšit vibrace. Karla si připomněla, že řešení problému je vždy na vyšší úrovni vědomí. Jak hovorí kurz zázrakov, že váš problém už bol vyriešený. Len treba sa s ním zosúladiť, s tým riešením do vyššej úrovne vedomia a zistiť, že vlastne ten problém nie je problém. To, čo som hovoril s Julom, že vlastne to, čo mám, nie je problém. Je to telový problém, ale ja som to, čo chytá tie myšlienky. To telo je len pomôcka na to, aby som našiel to, čo je vo mne automatické, čiže vo mne je už to uvedomovanie si. To vedomie, čo bereme ako automatické. No a čo je to uvedomovanie? Čo je to vedomie? To je prejav Boha, božskosti. A tí, ktorí sú v linearite, na vysokej úrovni ale, povedia, to je ten Boh, ktorý je prítomný vo mne, to sa volá iminentný, a potom máme Boha, ktorý je tam, transcendentný, niekde mimo. Ja som tu, je Boh, a Boh je tam. Tu, tam. Dualita. Že? Ale keďže to uvedomovanie je stále vo mne, tak je to stále jeden celý kolos. Jedno elektromagnetické pole, ktoré je všade, aj tu, aj tam. A preto hovorím, že na vysokej úrovni, lebo veľa ľudí to nevidí tak. Je to alebo tu, alebo tam. Keď sa modlíte, je Pán Boh na výsostiach. Tak ja určite nie som tá výsosť v ľudovej terminológii. Lebo Pán Boh je na výsosti. Neviem, keby to bola bosorka, je to na metle. No, výsosti som nevidel. Takže hľadáme na vyššej úrovni vedomí. Pak vystala vieta. Jsem odpovedná za úsilí a ne za výsledek. Áno, čiže ten zámer je to, čo určuje úroveň vedomia a aký je z toho výsledok, je bezpredmetné. Pre nás, nie v linearite. Tedy prášky sem ešte nebrala? Nevím, jak to dopadne. Je to v rukou Božích. Môj čas je daný, ale jsem odpovedná za to skúsiť telu pomoci třeba i takto. Pak Karle padlo do oka, pak Karle padlo oko na poznámku z přednášky DRH na lednici. Takže vieme, že Karla má ladničku. Že telo je karmická hračka na klíček a ke své existenci nás vůbec nepotřebuje. Keby boli dve ladničky, zmestí sa tam viac papierikov. A pak úvodní věty z kurzu zázraku. Nic skutečného nelze ohrozit. Nic neskutečného neexistuje. Šlo to ráz na ráz, protože jsem prosila o pomoc, abych se mohla rozhodnout ještě ten den kvůli naplánování té antibiotikové kúry. Takže Karla nakonec začala ty prášky brát, každému napřed požehná a při polikáni si představuje, že do ní vstupuje Boží světlo a děkuji za možnost uzdravení touto cestou. Uvolnil se strach z toho, co bude a že mi bude z prášku špatne. Áno. To je dôležité, to je výborne, že si na tom, že je to
nenakúpiť, že to bude zle, alebo dobre, alebo ako to má byť. Lebo jak píšeš? A to je to, že my to vieme, len si to musí to nás také, že vám to napadne ako Hawkins hovorí, že a vy ste to uvedomovanie, ktoré chytá tie myšlienky o tom strachu a o tých práškoch. A ja som to pozadie, ktoré je nepopísané. Jak to dopadne, nevím. A tá veta, ja to dopadne nevím, je to, čo určuje úroveň vedomia. Na vysokej úrovni nie sme schopní žiť s neurčitosťou. Či to tam padne, či to nepadne, či sa vyzdraví, či sa nevyzdraví, je to úplne jedno. Pretože my tu nie sme na pestovanie si tela, je to výhodné mať také, Hawkins hovorí, kým sa vám dá existovať a nezavádza to v každodennom prevádzkovaní, tak okašľať. Ale sem z hloubí srdce vďačná za trknutí, že nejsem toto telo. Za skúsenosť, že naše prosby sú vyslyšení a nikdy nejsme sami. Ať už řešíme cokoliv. Za to, že máme-li zámier, veci v tomto svete sa začnú uskupovať podľa nej. Áno. A za lásku, ktorá je za tým vším a o ktoré sa nedá psát. Vďačnosti Bohu, doktoru Hawkinsovi, Ježiši Kristu a celé skupine Karla. Ďakujeme veľmi pekne, Karla. Áno, takže toto je dobre, že aj ty si napísala, aj Julo povedal, že ľuďom, ktorí náhodou v skupine majú zdravotné problémy, tak zanechávať, okašľať to, že ste v úvodzovkách chorí. Ani to neznamená chorí. Je tam proste nejaká anomália v tele a no a čo? A tým to zanechávať. Ja keď idem doktorovi, tuto mám jedného na konci ulice, tak ten mi nič nepredpisuje, nič. Ten zbiera tie reportáže, čo chodím, že na krv a na to, ale hovorím si, no, tak to má byť. Samozrejme, robím niečo, tie guličky, tie homeopatické, tak akože, ale v tom okamihu, jak mi odľahlo, jak som si povedal, no a čo, od dnes fungujem normálne. S obmedzeniami, ktoré hej, ale je to fajn. Funguje to. A to vám príde tak, že je to fajn. Lebo ste vzdali to vzdávanie. Samozrejme pomáhajú aj vaše prosby na to, aby sa každému v skupine, čo je aj Julo časťou, dostalo to, čo sa má. A čo sa nám má dostať? Zanechávanie. Jak Hawkins povedal, kurz zázrakov. Nie, že sa vyliečite do 78. lekcie, alebo ktorej, ale pri tej 78. lekcii vám bude jedno, či ste sa vyliečili. Hej, tak jak mi už susedka povedala pred rokom. Ty sa vyliečiš hneď, lebo ty si taký duchovne vyspelý. Hej, ja to také, že človek tak nakúpi trošku takéto, poviem vám takéto, vieš, nie, a potom ma napadlo, že ja nejdem po tom vyliečení. Bodlo by, zase to je predpis. Hej, by som mohol to, by som mohol ono. Ale je to nie lipnutie na tom. Bo doteraz som bol také, že no musíme to nejak vyriešiť. A teraz je také, že sa to rieši s pomocou, hej, s Ivou som rozprávala tak, akože riešime, ale keď to bude, to bude. Keď je tam láka a ste 5-roční, tak prejdete cez ňu, alebo neprejdete cez ňu. Alebo je tam ten kameň a ste 10-roční, tak na ňo kopnete, alebo nekopnete. A je to stále to isté. Že? Takže pod tou myšlienkovitosťou, pod tým zábavným cirkusom
je sústavné ticho. A my sa musíme ponoriť, keď chceme mať pokoj a kľud, musíme ponoriť do toho ticha. To znamená, že všetky myšlienky okolo našej choroby nepúšťame ďalej. Pokračujeme, čumíte na stenu, zavrete oči. Hej, stojím v autobuse, zavriem oči a ide mi tá jedna veta. Hej. Všetko schádza, jak sme si to tu povedali. Všetko prichádza do jestvovania ako verný prejav svojej podstaty. No, tak sme tam. A pomôže to ľuďom. Ľudia nechcú mať pokoj a kľud. Chcú sa šťúrať s tým telom. A ego hľadá zadosťučinenie. Keď sa môžete dostať do pozície obete, akože ja som taký chudák, chorý, ja som taká chorá, ja mám to, ja mám ono, tak čaká vás veľká odmena, píše Hawkins. Získate súcit, získate pozornosť, dostanete sa do televízie, môžete sa tam ponariekať a môžete podať žalobu na $1 000 000, že vás niekto urazil. Veru. Takže ťažkosťou je 3 bodky. Ľudia sa pýtajú, ako sa môžem z toho všetkého vymotať? Musí vo vás existovať neotrasiteľné rozhodnutie, že cieľom je dosiahnuť ten pokoj a kľud. A notebook sa usmeje. Už vieme, kam ideme. To je tak jednoduché, chlapci a dievčatá. A na základe videnia nevinnosti každého všetkého príde tá disciplína a oddanosť účinkovať v každodennom živote so sústavným odpúšťaním a láskyplnosťou. To je pre začiatočníkov, že? My si hovoríme, že všetko prichádza do jestvovania tak, ako to má byť. Takže ja to vôbec nemusím hodnotiť. Na čo by som to mal hodnotiť? Lebo hodnotenie je len odraz mojej úrovne vedomia. Tak jak mňa niekto hodnotí, je to odraz jeho úrovne vedomia. Keď hodnotíte, čo má robiť prezident v Česku, alebo v Amerike, alebo kde, to neukazuje na jeho úroveň, to ukazuje na vašu úroveň, ako to hodnotíte. Lebo kopa ľudí volí zaňho a kopa ľudí nevolí zaňho. To je prejav. Čiže nie je to vlastné tej osobe, to, čo sa mu hovorí. Lebo keby to bolo vlastné tej osoby, keby bolo tma tmou, tak je to tma. Tam nepotrebuje na to mať názor, či je to tma alebo netma. Je to proste vlastnosť toho, že to je tma. Alebo je tam prúd. Je v tom dróte. Čiže my ideme tým smerom, že si hovoríme, že všetko prichádza do jestvovania ako verný prejav svojej podstaty a robí to v tomto okamihu. Že to nemôže byť ináč. A jak tie myšlienky prídu, všetko prejavuje sa ako má a ja to chytám oproti môjmu tichu. Oproti tomu, čo som. A automaticky tým pádom sa nevrtáte do vecí. Čiže potom je to odpúšťanie samozrejme, lebo ani ste to nehodnotili, lebo to je automaticky, ako to prichádza do jestvovania ako verný prejav. Nie je to, čo hodnotiť. Čiže to odpúšťanie je automatické, preto hovorím, že to je pre začiatočníkov. Tá láskyplnosť je automatická.
Pretože tam nie je zábrana, ktorá by bránila vám to nerobiť tak, ako to robí. Tak, aby to sedelo láskyplne. Takže máte potom súcit s každým, pretože to ani nemusíme volať súcit. Proste ste súčasťou toho ľudstva. A vidíte, že každý idiot prejavuje svoju podstatu. A to idiot vynecháte. Každá ľudská bytosť prichádza do jestvovania ako verný prejav svojej podstaty v tomto okamihu. Áno, v tomto. Vynadal si mi, to už je minulý čas. Vynadáváš mi, lebo ako to schádza, ako to sype, tak je to presný prejav, ako to má byť v tom danom okamihu. A jak to chytám, hovorím si, ja som ten priestor, v ktorom vznikajú tie slovíčka, to myšlienkovanie. A je to vo mne, lebo si to uvedomím, že je to vo mne. To uvedomovanie. Len si teraz musím uvedomovať, že ja som to uvedomovanie. Čiže to, čo hľadáme, je už v nás. Len nemáme tú zväčšovacú lupu, že sa pozrieť na seba, lebo do lupy kúkate tam, aby sa máte zobrať zrkadlo. A kúknúť sa, že však jak som to nemohol vedieť, že vlastne hľadám to, čo už je vo mne. Jaké komplikované. A všetky ostatné túžby sa, ako mám byť zdravý a tak ďalej. Hovoríme si, je to na určitej nižšej úrovni. Nemáme protiklad, že to chceme alebo nechceme, ale máme uprednostňovania. A potom na ďalšej úrovni uprednostňovania odídu. Žiaľ Bohu, vám musím povedať. Tak, jak zanechávame veci, zanechávame to, čo vidíme, a žiaľ Bohu, zase vám musím povedať, že to, čo vidíte, že zanechávate, ani neexistuje. Lebo to nie je tak, ako to vidíte, čo zanechávate. Čiže vlastne nie je čo zanechávať, lebo to, čo vidíme, nie je to, čo vidíme. No a sme doma. A máme potom pokoj a kľud. Ale dostať sa tam musíme cez tie nižšie úrovne vedomia a pracovať každý na niečom, čo má, až kým prídeme na to, že pomaličky ideme do toho, že my sme to uvedomovanie, ktoré chytá, ktoré umožňuje si uvedomovať. Áno. Takže potom ešte boli ešte odozvy a teraz to zase neviem nájsť. Stále sa mi to tu mení. Tu je to. Dobre. Takže ďakujeme za tetu Karlu, za odozvu. Ďakujeme. A potom ešte tu bola odozva od jednej tety od niekiaľ. Neviem, či meno radšej nepoviem, alebo nenapísala. Milý Julo František, chcela by som dať krátku spätnú väzbu k poslednému vysielaniu. Vypočula som si ho viackrát. Julko, veľmi som sa našla v tom, čo si hovoril na začiatku, ako k tebe pristupujú ľudia skrze tvoj zdravotný stav. A ja mám už 8 mesiac zdravotný problém. A veľmi často počúvam, Bože, ešte stále? Alebo to počúva od iných. Ty ešte nie si OK? To presne jak Julo, hej? Ty ešte nie OK? No to je hrozné. Hej? Pravdou však je, že ja sa necítim tak zle, ako si to často predstavujú ľudia okolo mňa. Sú dni lepšie aj horšie, ale hlavne vidím, že sa to pomaly posúva k lepšiemu. Asi som sa zmierila s tým, že uzdravovanie niekedy nejde podľa kalendára. To asi vynecháme. Zmierila som sa s tým, že uzdravovanie nejde podľa linearity. Učí ma trpezlivosti, pokore a dôvere.
Toto je veľmi dobrá veta. To som vám aj povedal, že Julo, keby bol zdravý, tak by bol viac utajtrlíkovaný svet gombička. A takto má možnosť to zanechávať. Vyslovene to cítim na sebe, že by som bol iný, keby som nemal ten zdravotný problém. Čo volám zdravotný problém. Nemal by som to volať zdravotný problém. To niečo s tým telom. To som vám povedal, že to je problém tela, nie môj. Prečo nie môj? Pretože ja som to, čo udržuje, čo ma spôsobilo si uvedomovať. Aj o tej chorobe takzvanej. Aj o tej nepohode takzvanej. Lebo pohoda a nepohoda zase je len stanovisko. Na určitej úrovni uprednostňujeme tú pohodu. Na vyššej úrovni pohoda nesúvisí s ničím, čo je vonku. A vonku znamená aj telo. Pretože my sme to uvedomovanie, ten Boh, ktorý je v nás, aj mimo nás. To je to jedno. A keď zanechávame žiadostivosť, tak vtedy sa prejaví ten joy, tá radosť z toho, že vlastne existujeme. A to je jediná radosť, ktorú môže človek trvalo mať v sebe. Lebo tu vám nikto nemôže zobrať, lebo tým by vás musel prestať spraviť existovať, čo sa nedá. Môžete zmeniť formu z tela tania netela, ale nemôžeme prestať existovať. A keď prídeme do toho stavu, nemôžem Julka guličky teraz, lebo nemôžem rozprávať. Julka mi chce dať guličky homeopatické. Takže keď sa dostaneme do toho stavu, tak uprednostňovania vlastne zmiznú. Potom ste ale považovaní za úplného, viete čo, začína to na K, no. Dobre. A zase mi to zmizlo. Tu je to. Učí ma to trpezlivosti, pokore a dôvere. Neprajem ľuďom, aby cez to prechádzali, ale keď si chcete zvýšiť úroveň vedomia, tak zrejme je to potrebné. Vidím to na sebe. Preto veľmi dobre rozumiem tomu, ináč aj Hawkins cez to prechádzal. Hej. Preto veľmi dobre rozumiem tomu, čo si hovoril Julo. Hovorí teta od niekiaľ. Najprv som zamyslel, teta od nekud a potom som si že však to je po slovensky. Zo srdca ti prajem, nech sa tvoje telo uzdravuje tempom, ktoré je pre teba správne a nech ti táto cesta prinesie aj to, čo má priniesť po ľudskej a duchovnej stránke. Srdiečko. Teta od niekiaľ. Ďakujeme za prianie a za vyjadrenie svojej, že ako to vlastne funguje. Že ľudia majú názor a je to ich prejav o vás. Ich prejav vedomia, čo chytajú. A náhodou to hovoria vám. Vy s tým nič nemáte. My s tým nič nemáme. A jak Hawkins hovorí, tá negativita je vysoká v tomto svete. Takže musíme stále strážiť tie vstupy. Ako to bude a ako to nebude. A vždy to bude nejak. A keď sme si povedali, že zanechávame veci, tak nemôžeme. Keď ste zanechaní, neviem to povedať lepšie, tak nemáte už žiaden no say. Nemôžete brblať do výsledku. You don't have a say in the outcome. Nemôžete brblať, aký je výsledok. A jak sme počuli, odchod do eterického tela je daný. Kedy to bude?
aký si čas medzi tým spravíme my, či to budeme považovať za tragédiu alebo komédiu, je iba na nás. A my ideme tým smerom, že nehľadáme tragédiu, komédiu, ale hľadáme to uvedomovanie. Že si uvedomujeme, že si uvedomujeme. A to je, prosím pekne, v Súr 16, jak sme si napísali, je, že uvedomovanie si uvedomovania si, uvedomovanie si byť pri vedomí a uvedomovanie si obsahu. Všetko závislé od schádzaní z subjektivity, čo sme my. Po česky to tam Honza nejak vymenil ináč, mu to nesedelo. Takže po slovensky to uvedomovanie si, uvedomovanie si, uvedomovania si. A tým smerom sa snažíme ísť. Ale nie sme zodpovední za výsledok. Čiže nie je to lineárne. Nie je tam časová os, ktorú vzdávame. Takže naša rada dnes je tým, ktorí majú potiaže, je ozaj zanechávať to, ako to bude. To, ako je to zle, alebo to nie je zle. Proste ide to tak, ako to ide. Prijímame ponuky na liečenia, ale nevisíme na tom, ako to dopadne. Lebo ešte stále na našej úrovni máme tie uprednostňovania. Keby sme ich nemali, tak už by sme tu nesedeli asi. Hej, už by sa nám ťažko vstávalo. No a potom máme odozvu také, čo ľudia ďakujú. Eva napríklad, hej, že poďakujú za posielanie týchto vetičiek, čo si píšeme. Hej. Takže my sme ten priestor, my sme to uvedomovanie si, z ktorého schádza to slovíčko mačka. A to modlenie sa hovoríme si, pýtame Božiu priazeň, tak je to to, aby sme na nás sa nachytali tie vysoké frekvencie do našej aury. Dobre. Takže to bolo na túto tému o našich našom stave tela. Asi tak. Hej. Jak Hawkins hovorí, že vedieť, jak tu bolo spomenuté, že vedieť niečo o minulých epizódach životov, že či nám to pomôže k tomu v liečeniu, ako Hawkins hovoril, že niektorým, keď to ozaj potrebujú, tak potom si dajú vyveštiť minulé životy, že prečo a ako, a tým ich to vlastne ušetrí viacero epizód životov trápenia sa nad tým istým červeným autom. Ale ten výsledok, čo s tým robiť, je stále ten istý. Zanechávať to. A pred tým zanechávaním sme už dnes povedali, je čo? Že vlastne ani nezanechávam, lebo nedostanem to do toho stavu zanechávania, lebo ako náhle tá myšlienka naskočí, idem do toho tichého pozadia a už nedávam šancu tej myšlienky, aby sa rozvinula, aby som potom povedal, že to zanechávam. Hej. Takže prestaneme sa cítiť, chudáčikovať sa sami o seba. Hej. Prestaneme sa chudáčikovať o tom, že máme určité fyzické choroby. A keď prestaneme sa na to orientovať, tak môžu zmiznúť. Čo sa Julovi začína teraz stávať. Neviem, či to bude alebo nebude. Zase bude možno niečo iné. Ďalšie červené auto. Hej.
To, jak hovorí Hawking, že jemu sa to stávalo stále. Toto. Ako sme povedali, že v tomto stave, keď sme vo vysokom stave, tak už niečo odpúšťať. Pretože tie myšlienky o tom hodnotení nedovolíme, aby zišli, pretože sa zaostríme na to uvedomovanie si, že si uvedomujeme. A obsah, čo si uvedomujeme, je bezpredmetný. To uvedomovanie je pred tým zážitkárom. To uvedomovanie nemá vplyv na obsah zážitkovania. To uvedomovanie je s nami od malička v tejto epizóde života. Stále si uvedomujeme. Čiže to sme my. Keby sme boli myšlienkami, pocitmi, tak by sme sa menili zo dňa na deň. Ale stále je tam niečo, čo je sústavne rovnaké. Je to uvedomovanie si. A pritom, ako schádzajú veci, tak môže byť, že sa nám stáva, že chytáme tie nižšie úrovne vedomia. A Hawkins hovorí, že to vlastne ani nie je z vášho ega, ale je to zo spoločného ega celej spoločnosti. To je tá jedna z tých príčin, že tá negativita je taká. Že vlastne neriešite, napríklad sa nahneváte, neriešite svoj hnev, keď to nazvame svoj, ale riešite hnev, ktorý chytáte ako nahromadenie okolitého. Dá sa to tak jednoducho povedať, že keď ste na nejaké demonštrácii a vidíte tam ľudí, niekto začne skandovať, tak zrazu sa pridajú ostatní a idú to robiť. Alebo napríklad, keď boli voľby a tí ľudia išli navštíviť ten kongresovú halu alebo niečo, tak tam zistili, bolo ukázané v televízii, že jeden tam začal skandovať, že poďme do tej budovy tam parlamentu, či čo to tam je. Hej. Na ostatní, jak telatá, sa nachytali. A išli. Čiže to, keby ste boli sami, jak ten sám pes, je OK. Keď sú 2, 3, 4, tak zrazu vás zožerú. Čiže to, čo chytáme, je to vlastne nie naše ego, ten hnev, ale je to kolektívne ego z tej spoločnosti, ktoré sa odzrkadľuje do nás. A to môže byť, že sme to ani nie z našeho, nie je to z našich epizód životov, ale je to z toho kolektívneho ega, ktoré sa s tou negativitou, ktoré je tu, na nás nachytáva. Preto musíme stále dávať pozor a uvedomovať si, čo to je. Napríklad, to je Julov príklad, mixer sa pokazil, tak som zavolal, že potrebujem násadec na mixer, taký držiačik, iba násadec, ale povedali, že nemáme násadec, dobre, tak pošlite celý. No ale nemáme celý, lebo to je starý model, nemáme ho na sklade, máme nový model. Tak mi poslali úplne nový model, celý, aj s motorom, aj s násadkami, aj, hej. A potom, že na to, aby som mohol zaregistrovať zbytok z mojej tej warranty, no teraz som to povedal, som zabudol. Zbytok toho, že to je kryté ešte pod tým výrobcom. Záruka, áno, ďakujem. Záruka, warranty. Záruke, ďakujem. Tak vy mám poslať obrázok toho motora, aby sa už nedal použiť, že odstrihnúť šnúru a to sa nedá rozobrať. Tak som im poslal obrázok toho, čo bolo pokazené, ten koniec, ten tvrdlík, čo sa tam točí. Povedali, nie, to neakceptujú, lebo stále motor ešte môžem používať. No a tam som si uvedomil, dobre, čiže niekto po mne chce, čo by väčšine, aby povedalo, no normálne všedné, aby povedalo, odstrihnem, odfotím a mám zbytok záruky. A Julo si povedal, niekto po mne chce niečo, aby som dobrý produkt zničil
A pretože to oni chcú, to mám spraviť? Keď mám dobrý motor, ktorý sa môže zase pokaziť. Tak, hej, alebo iný násadiť na to môže tam dať inú na šľahanie. O čo hovorím? Že vám niekto toho kolektívneho niečo povie, že toto máte spraviť, nahovára vás na niečo. Máte ísť tam, máte ísť onam. To neznamená, že to musíte nasledovať. Robili tie experimenty s tými ľuďmi. To ste možno počuli, že dali za stenu niekoho a pred stenou bol jeden, ktorý stískal gombík a to akože šokovalo toho druhého v tej miestnosti za tou plachtou. No a keď stisol ten gombík, tak ten tam zareval, že bolí. Hej? A ten vpredu, ten, ktorého testovali vlastne, tak zisťovali, že pokiaľ bude ochotný stískať ten gombík a tam ten bude revať, že ho to bolí. Že zvyšovali intenzitu a tak. A prevažná väčšina, nie všetci, čísla si nepamätám, nasledovala inštrukcie toho inštruktora, že trápili tam toho akože za tou plachtou. Lebo to boli inštrukcie. Tak to spravíme. Stisnite trošku viac, tak stisol, tak ten zareval. A vôbec ich netrklo, že niekoho trápia. Tak jak s tým motorom, že dobrý motor zničíme, lebo potrebujeme si dať ešte na 5 mesiacov a záruku alebo niečo. Čo by bodlo, ale zničíme dobrý motor? Proste, to vám hovorím ten príklad, že pozor na to kolektívne, hej, na tie choroby, na to, čo prichádza, čo máte robiť, ako máte robiť, či ste chorí, či nie ste chorí, lebo to kolektívne ego, to hovorí Hawkins, je, že to nie je vlastne vaše ego, ktoré vám dodáva tie lekcie, môžu to byť to z kolektívneho ega niečo, čo ste ani vy nezažili. Len to treba, a Hawkins hovoril, že vyklíroval, že vyčisťovával nejaké veci z kolektívneho ega. Keď sa mu niečo, hej, a takisto Ježiš Kristus, ten bol na vyššej úrovni, nie na vyššej, tej istej úrovni, ale v inej polohe zakúsil utrpenie celého ľudstva, čo Hawkins nezakúsil. Ale Hawkins vygumovával nejaké zlé karmické, niečo negatívne v karme ľudstva. Či to nemusí byť od vás. Či sa nemusíte na to hnevať, keď niečo pocítite, že je zlé v úvodzovkách. Že vás niečo vyhodí. Modlitbou, zaostrením sa prídete na to, čo to je. A keď to zanecháte, jak sme si povedali dnes v tej chorobe, zanecháme to, tak zrazu sa to začalo sa to vylepšovať. Neviem, či to bude, aké to bude, ale proste môžeme existovať. Jozef Poistení, hej, napísal, neviem, k čomu to bolo. Teraz som si všimol, že tam je. Áno, poisťovne, tá záruka, hej. Áno, dobre. No, takže mal som pripravené niečo, ale zase sa to nedostalo. Jak som povedal, toto, čo som teraz hovoril, tieto veci, to sú z novembra. Je to niečo iné, čo bolo v januári, vo februári, v marci, v apríli, proste je to stále to isté. A ľudia chcú počuť nové. Nové nebudú počuť. Nové budú počuť, ego bude počuť nové, lebo sú tam nové fintičky a nové príbehy. Niečo, na čom sa môžeme zasmiať. Ale ten princíp ostáva stále ten istý. My sme ten priestor, oproti ktorému schádzajú tie slová, a všetko prichádza okolo nás do jestvovania presne tak, ako prejav svojej podstaty. A tie príbehy a tie úsmevy a tak ďalej, to je mimo. Ideme potom do tej podstate toho života. To uvedomovanie si, ktoré je v nás. A nemusíme ho hľadať tam. Takže s tým ďakujem za
vašu trpezlivosť. Nejak sme to zvládli. Zase to nebolo to, čo som chcel púšťať, ale myslím, že toto je dôležitejšie ako púšťanie Hawkinsa. Jak som tam rýchlo prečítal čosi. Ďakujeme. Ďakujeme a Díky. majte sa najlepšie, ako sa môžete mať, lebo presne tak sa budete mať. Všetky vaše problémy sú už vyriešené. Ďakujeme. Jozef Díky. napísal, ďakujeme. Děkujeme. Děkujem. Díky. Děkuji. Děkuji a přeji dobré ráno. Děkuji. Děkujeme. Děkujeme, dobré ránko. Děkuju, děkuju. Díky, díky. Taky děkujeme, Karle. Děkujeme, Karle. Díky. Výborné. Poděkujte Pánu Bohu. No teď.